SDL chce v rozpore s rozhodnutím vlády podporiť 10% zvýšenie dôchodkov. Veritelia firmy Sun si myslia, že konateľ spoločnosti ušiel za hranice aj s miliardou korún. Po takmer 30 rokoch na čele krajiny zomrel sýrsky prezident Hafiz Asad. Podporcovia globalizácie zmenili pokojné stretnutie v Bratislave na nepovolený pochod ulicami. Dnes sa konal KAR akciovej spoločnosti Sun. Takto stretnutie označilo asi 400 akcionárov a zároveň veriteľov nebankovej inštitúcie Sun. Predstavitelia tejto spoločnosti totiž nie sú k dispozícii svojim veriteľom. Po celozávodnej dovolenke 31. marca už do firmy nikto nenastúpil. Stretnutie akcionárov sa konalo vo vypätej atmosfére. Ochránka dokonca napadla novinára. Veľa akcionárov vložilo do spoločnosti svoje celoživotné úspory. Sun sľuboval 40% výnos. Šikrha je jeden z ľudí, ktorý mi v živote spravil takú čáru cez rozpočet, teda dôvere ľudí. Jozef Šikrha, konateľ spoločnosti Sun, údajne zmizol aj s miliardou korún. Sám sa smial, že jemu sa nič nemôže stať, vlastníkom 3 pasov, on si odíde kedy chce. Podľa účtovníčky Sunu a štatutárnej zástupkyne Aleny Kukučkovej firma viedla 2 účtovníctva. Zoznam akcionárov vznikol až dnes. Zaujímalo nás, prečo tento fakt neoznámila na políciu. Alena Kukučková však odišla zadným vchodom. S novinármi nekomunikoval ani hlavný akcionár, bývalý člen dozornej rady Anton Buben, ktorému Sun údajne dlhuje 10 miliónov korún. Anton Buben viedol stretnutie bez právnika. Akcionári chcú dať Sun do likvidácie firme bankrot. Záruka návratnosti však neexistuje. V Slovenskej republike ja nedávam na tieto veci žiadne záruky. Po Jozefovi Šikrhovi ako keby sa zem zaľahla. Podľa našich informácií na vysťahovanie sa z bytu a na prepis bytu na blízkeho rodinného príslušníka potreboval iba 12 hodín. Len niekoľko minút po jeho odchode sa o byt už zaujímalo podsvetie. Lucia Kryžanová, Slovenská televízia.